Na okraji holandského mesta Eindhoven sa nachádza cyklistický most Fietsbrug-Tegenbosch, otvorený v roku 2020. Oblúk s rozponom 130 metrov prekonáva diaľnicu A2 a regionálnu rýchlostnú cestu N2, ktoré majú spolu 14 pruhov. Keďže sme v Holandsku, tak už pred výstavbou cyklistického mosta viedla ponad diaľnicu bezpečná cyklotrasa po nedalekom susednom moste. Ten je však súčasťou diaľničnej križovatky, ktorú bolo kvôli blízkemu letisku potrebné skapacitniť. Pôvodná cyklotrasa sa tak zmenila na ďalší jazdný pruh. Nová lávka široká 5 až 7 metrov sa nachádza asi 140 metrov južne. Z oboch strán boli vybudované nové prístupové komunikácie. Teraz si môžete pozrieť prejazd mostom.